temný, chladný a bičovaný ultrarýchlymi vetrami, taký je Neptún, najvzdialenejšia planéta slnečnej sústavy. Vzdialený od Slnka 30-krát viac ako Zem, Neptún je jedinou planétou slnečnej sústavy, ktorá nie je pozorovateľná voľným okom. Pri pohľade do teleskopu môže Neptún vyzerať ako pokojný svet zafírovej farby. Jeho tichý, blankitný odtieň je však klamlivý. 8. planéta od Slnka je veľmi divokým miestom. Neptún vznikol v rovnakej dobe ako ostatné planéty slnečnej sústavy pred 4,5 miliardami rokov. Predpokladá sa, že začal ako kamenná planéta, ktorá na seba vďaka gravitácii naviazala množstvo vodíka a hélia v protoplanetárnej hmlovine, ktorá obklopovala mladé Slnko. Podľa tohto modelu, tzv. Protoneptún, vznikol v priebehu 1 až 10 miliónov rokov. Podobne ako jeho sused Urán, aj Neptún pravdepodobne vznikol oveľa bližšie k Slnku a neskôr bol vytlačený na okraj slnečnej sústavy pred asi 4 miliardami rokov. V priemere je od Slnka vzdialený 4,5 miliardy kilometrov. Vďaka tejto vzdialenosti trvá svetlú cesta zo Slnka k Neptúnu 4 hodiny. Táto vzdialenosť tiež znamená, že pravé poludnie na povrchu tejto planéty vyzerá ako veľmi tmavá polnoc na povrchu Zeme. Teplé a jasné svetlo zo Slnka je na našej planéte približne 900-krát jasnejšie ako na Neptúne. Kvôli tejto extrémnej vzdialenosti trvá jeden rok na Neptúne až 165 pozemských rokov. Taký dlhý je jeden obeh tejto planéty okolo Slnka. Od jeho objavenia v roku 1846 Neptún dokončil len jeden obeh okolo Slnka, a to v roku 2011. Neptún je dokonca od Slnka niekedy vzdialený viac ako trpazličia planéta Pluto. Naposledy sa takáto udalosť odohrala v roku 1979 a trvala 20 rokov až do roku 1999. Veľká vzdialenosť od Slnka tiež znamenala, že objaviť túto planétu nebolo vôbec ľahké. Niektorí astronómovia tvrdia, že Galileo Galilei pozoroval Neptún už v roku 1613 a pomýlil si ho s hviezdou, avšak iní toto tvrdenie spochybňujú. Skôr ako sme preto Neptún pozorovali teleskopom, videli sme najprv len jeho vplyv a jeho existencia bola predpovedaná matematickými výpočtami. Po objave Uránu si vedci všimli, že na neho pôsobí neznámy gravitačný vplyv. Vďaka týmto pozorovaniam bola v 40. rokoch 19. storočia vypočítaná predpovedaná pozícia tejto neznámej planéty. Tieto výpočty boli potvrdené o niekoľko rokov neskôr, keď nemecký astronóm Johann Gottfried Galle objavil túto planétu teleskopom. Tento nový svet potom dostal meno Neptún podľa rímskeho boha morí. Os, okolo ktorej sa Neptún otáča, je naklonená voči Slnku o 28 stupňov, čo je podobný náklon, ako má Mars či Zem. To znamená, že na Neptúne sa striedajú ročné obdobia rovnako ako na Zemi, avšak keďže rok na Neptúne je veľmi dlhý, jednoročné obdobie trvá viac ako 40 pozemských rokov. Okolo tejto naklonenej osy sa však Neptún otáča oveľa rýchlejšie ako Zem a jeden deň na jeho povrchu preto trvá len 16 hodín. S priemerom 49 244 km je Neptún približne 4-krát širší ako naša planéta a ide o tretiu najhmotnejšiu planétu slnečnej sústavy. Váži približne toľko ako 17 Zemí a dovnútra Neptúnu by sa zmestilo až 58 našich planét. Vnútorná štruktúra Neptúnu je podobná ako štruktúra Uránu. Jeho atmosféra je tvorená z 80% vodíkom, 19% predstavuje hélium a zvyšok tvorí metán. Pretože metán pohlcuje červené svetlo a odráža modré, Neptún má charakteristickú modrú farbu. Jej odtieň je však iný ako pri Uráne, k
ktorý má skôr zelenomodrú farbu. Vedci si preto myslia, že v atmosfére Neptúnu musí byť ešte nejaký neznámy komponent, ktorý mu dáva túto síto modrú farbu. Pod touto atmosférou leží hustý mix vody, amoniaku a ľadového metánu. Táto zmes tvorí 60 až 70 % planéty a vďaka nej sa Neptún, rovnako ako Urán, označuje ako ľadový obor. S postupným klesaním dovnútra Neptúnu narastá tlak aj teplota a vedci si myslia, že vo vnútri Neptúnu sa nachádza superhorúci oceán, vody a amoniaku. Ešte hlbšie vo vnútri sú podmienky tak extrémne, že metán sa tu premieňa na diamantové kryštály. Predpokladá sa, že takýto diamantový dážď vzniká rovnako na Jupiteri, Saturne aj Uráne. V strede Neptúnu leží jeho kamenné jadro, ktoré má približne rovnakú hmotnosť ako Zem. Skladá sa pravdepodobne zo železa, niklu a kremičitanov. Tlak tu dosahuje 7 megabarov, čo je dvakrát toľko ako v strede našej planéty a teplota tu narastá na 5100 stupňov Celzia. Priemerná teplota v atmosfére Neptúnu je však oveľa nižšia. Dosahuje len minus 214 stupňov Celzia. Týmto mrazivým prostredím sa preháňajú najsilnejšie vetry v slnečnej sústave. Ich rýchlosť na rovníku smerom na západ dosahuje až 2400 km za hodinu. Tieto vetry rozfukujú v atmosfére zmrazený metán a sú 3-krát silnejšie ako vetry na Jupiteri a 6-krát silnejšie ako najsilnejší vietor zaznamenaný na Zemi. Toto najdivokejšie počasie v slnečnej sústave je záhadou. Kvôli jeho obrovskej vzdialenosti od Slnka, Neptún nedostáva dostatok slnečného žiarenia na zohriatie a poháňanie jeho atmosféry. Vedci preto nerozumejú, odkiaľ pochádza energia, ktorá je zdrojom tohto počasia. Vďaka týmto extrémnym vetrom vznikajú na Neptúne kolosálne búrky. Asi najznámejšia z nich bola veľká temná búrka, ktorú zaznamenala sonda Voyager 2 na južnej hemisfére v roku 1989. Táto oválna, proti smeru hodinových ručičiek sa otáčajúca veľká temná škvrna bola taká veľká, že by sa do nej zmestila celá Zem a pohybovala sa na západ rýchlosťou 1200 km za hodinu. Keď však po tejto búrke neskôr pátral Hubbleov vesmírny teleskop, na Neptúne už nebola. Počas rokov sa potom objavili ďalšie temné škvrny. Posledná bola na povrchu tejto planéty pozorovaná v roku 2016. Neptún má 14 známych mesiacov, ktoré sú pomenované po menších morských bohoch a nymfách z gréckej mytológie. Najväčší z nich je Tritón. Ide o jediný mesiac Neptúnu, ktorý má sférický tvar. Jedinečný je tiež tým, že ide o jediný mesiac v slnečnej sústave, ktorý obieha okolo svojej planéty v opačnom smere, ako je smer jej otáčania. Tento retrográdny orbit naznačuje, že Tritón mohol byť niekedy trpasličou planétou, ktorú Neptún zachytil pomocou gravitácie. Údaje tiež ukazujú, že gravitácia Neptúnu Tritón priťahuje stále viac a o niekoľko miliónov rokov sa tento mesiac približí natoľko, že bude gravitáciou roztrhaný. Teplota na Tritóne je extrémne chladná a dosahuje minus 235 stupňov Celzia, čo z Tritónu robí jedno z najchladnejších miest v slnečnej sústave. Napriek tomu však Voyager 2 na jeho povrchu odhalil gejzíry, vychrľujúce ľadovú hmotu do výšky až 8 km, čo naznačuje, že vnútro Tritónu je teplé. Vedci preto uvažujú nad tým, že pod povrchom Tritónu by sa mohol nachádzať tekutý oceán. Tento Neptúnov mesiac má tiež tenkú vrstvu atmosféry, ktorá sa postupom času zohrieva, avšak vedci nevedia prečo. Tritón je tiež jediným miestom, kde by sa v okolí Neptúnu mohol vyvinúť život. Šanca, že by nejaký vznikol na povrchu Neptúnu, je totiž vďaka extrémnym podmienkam prakticky nulová.
Okrem svojich mesiacov má Neptún aj niekoľko prstencov. Tieto prstence boli nazvané podľa objaviteľov a spoluobjaviteľov planéty Neptún. Najbližší pri planéte je prstenec Gale, nasleduje Leverrier, Lassell, Arago a nakoniec Adams. V rámci týchto prstencov sú aj tzv. Oblúky, čo sú miesta s nahromadeným prachom a ľadom. Najviac viditeľné sú 4 oblúky v poslednom prstenci Adams, pomenované Liberté, Egalité a Fraternité, čo bolo moto francúzskej revolúcie, znamenajúce sloboda, rovnosť a bratstvo. Štvrtý oblúk bol pomenovaný po anglicky Courage, čo znamená odvaha. Tieto oblúky sú zvláštne, keďže pohybové zákony predpokladajú, že materiál v nich by sa mal postupom času rovnomerne rozmiestniť v prstencoch. Vedci si preto myslia, že materiál v nich ostáva nahromadený vďaka mesiacu Galatea, ktorý obieha na vnútornej strane prstenca Adams. Predpokladajú tiež, že tieto prstence sú relatívne mladé a v okolí Neptúnu nevydržia dlho. Pozorovania z roku 2005 naznačujú, že prstence sú oveľa nestabilnejšie, ako sa pôvodne predpokladalo, a niektoré z nich sa rapídne rozpadajú. Prieskum Neptúnu sondami bol veľmi skromný. Tento tmavomodrý svet navštívila len jedna sonda. Sonda Voyager 2 vesmírnej agentúry Spojených štátov navštívila Neptún 25. augusta 1989 a naspäť na Zem poslala podmanivé fotky a údaje. Sonda objavila prstence Neptúnu a 6 nových mesiacov Despina, Galatea, Larissa, Najad, Proteus a Thalassa. Aj keď veľa vedcov navrhovalo neskôr ďalšie misie, žiadna z nich nebola nikdy schválená. Astronómovia sa preto pri štúdiu tejto planéty musia spoliehať na svoje teleskopy. Medzinárodný tím astronómov tak v roku 2003 objavil ďalších 5 mesiacov. V roku 2013 sa potom vedcom z programu SETI podarilo znova odhaliť mesiac Najad, ktorý nebol pozorovaný od jeho objavenia sondou Voyager 2. Absencia prieskumu sondami tiež znamená, že na tejto modrej a chladnej planéte je mnoho vecí, ktorým nerozumieme. Okrem tých, ktoré som už spomenul, je jednou z nich aj napríklad, prečo je jej magnetické pole vychýlené. Neptún je však zaujímavý aj bez týchto záhad. Štúdium tejto vzdialenej planéty by totiž vedcom mohlo pomôcť pri snahe pochopiť planéty mimo slnečnej sústavy. Konkrétne niektorí astronómovia dúfajú, že by vďaka tomu mohli lepšie porozumieť obyvateľnosti planét väčších ako Zem. S rozvojom nových technológií bude preto Neptún určite cieľom aj ďalších výskumov prostredníctvom teleskopov. Plány na lety k Neptúnu sú však stále veľmi vágne. Akejkoľvek súčasnej sonde by totiž trvalo viac ako 10 rokov, kým by sa k tejto tajomnej planéte dostala. No takže ahojte, ako sa máte? Toto video bolo trošku náročnejšie na výrobu. Celý týždeň som sa snažil to dobehnúť, nech je skôr ako v piatok. A nedokončujem ho zase na poslednú chvíľu, ale strašne som sa so všetkým piplal, takže smola. Ospravedlňujem sa preto hlavne ľuďom, čo ma podporujú na Patreon a členom na YouTube, že video mali len o pár hodín skôr. No ale na druhej strane verím, že všetka tá viac ako 60 hodinová práca bola na niečo dobrá a video sa vám páčilo. Ak áno, tak nechajte like a keď náhodou nemáte odber, tak môžete aj ten. No a ak náhodou máte námet na nejaké iné video, tak mi ho kľudne napíšte do komentárov. Ten môžete samozrejme napísať, aj keď mi chcete len tak niečo povedať. Ináč, tí, čo ma sledujete dlhšie, asi viete, že Neptún bol poslednou planétou slnečnej sústavy, o ktorej som ešte nespravil video, teda ak nerátam Zem. Takže máme komplet sériu. Ešte by som samozrejme chcel urobiť aj video o Zemi a Mesiaci, ale neviem kedy. A pravdepodobne prerobím video o Marse, čo bola planéta, o ktorej som robil video ako o prvej, ešte už pred pár rokmi a momentálne som s ním už vôbec neni spokojný. Takže na to sa tiež môžete tešiť.
No a na čo sa asi nebudete tešiť, je, že budúci týždeň nebude video, lebo zobral som si dovolenku, no a chcem mať teraz jeden týždeň taký, že nič nerobím, aj keď aj tak mi to nevychádza, lebo musím niečo aj tak dorábať do práce a to mi zaberie niekoľko dní, ale tak čo už. Takže prepáčte a hlavne sa ospravedlňujem zase členom na YouTube a ľuďom na Patreon. Tým sa chcem zároveň touto cestou poďakovať za ich podporu. Ste rozhodne hlavný dôvod, prečo si s týmito videami dávam toľko práce. Ďakujem veľmi pekne ľuďom ako Milan Špiňar, Zuzana Merňáková, Jana Ševčíková, Vojta Šturc, Alenka, Kveta Semetová, Michal, Štefan Variu, Ondrej Grulich, Palko Tomášik, Pán Král, Deka, Kveta Nemetová, Patrik Šupol, Jiří Holeček, Tomáš Dokins, Michal Koreň, Dridik, Matúš Ohanka, Honza Holomek, Tomáš Pas, Neschopný servisák, Jakub Hout, Robert Dobrý, Fritol na cestách, Juraj Bekes, Oh Yeah, Your Darkshine, Adam Rác, Metro, Štefan Foltan, Dia VB, Tomáš Ištok, Itolovec, Maskot, Erik Harris a Joseph. Ďakujem vám ešte raz aj všetkým ľuďom, čo toto video dopozerali až do konca. Vidíme sa o 2 týždne a čaute.